Príjemné dobré ráno. Dobré ráno. Dnes to bude na tému, či má obeť násilia nárok na odškodné. Takže poďme hneď na to. Ak sa človek stane obeťou nejakého násilia, má právo žiadať odškodné? Áno, v Slovenskej republike existuje právna úprava, ktorá umožňuje obetiam násilných trestných činov, ktorým bola ale spôsobená újma na zdraví, žiadať o odškodnenie. Žiadať o odškodnenie v zmysle finančného odškodnenia. Táto právna úprava teda počíta s tým, že obeť násilného trestného činu môže ísť o ublíženie na zdraví, závažné ublíženie na zdraví, ale môže ísť aj o sexuálne násilné trestné činy. Môže teda podať žiadosť na Ministerstvo spravodlivosti Slovenskej republiky, ktorý o takomto odškodnení potom na základe tejto žiadosti rozhoduje. Čo by mal vedieť takto poškodený človek ešte pred podaním, alebo teda pred tou žiadosťou o odškodné? Je veľmi dôležité dbať na plynutie času, pretože možnosť podať túto žiadosť, tá žiadosť musí byť písomná, možnosť podať túto žiadosť je časovo limitovaná, je ju možné podať do 6 mesiacov, a to odkedy nadobudol právoplatnosť rozsudok alebo trestný rozkaz v trestnom konaní, ktorým bol odsúdený teda páchateľ pre takýto násilný trestný čin. Čiže čas je dôležitý, 6 mesiacov. Dôležitý potom aj obsah a forma tejto žiadosti, pretože žiadosť je možné podať na formulári, ktorý pre tento účel zostavilo Ministerstvo spravodlivosti. On sa nachádza na Ministerstve spravodlivosti, je možné si ho vyžiadať, ale nachádza sa aj na internetovej stránke Ministerstva spravodlivosti, dá sa teda vytlačiť a použiť, treba ho teda správne vyplniť, uviesť meno, priezvisko, bydlisko, dátum narodenia, rodné číslo. To všetko je naozaj veľmi dôležité, preto si treba uvedomiť. Ten čas hlavne si treba strážiť, pretože ak čas uplynie, tak žiadosť nie je možné podať, respektíve ak je podaná, tak sa nebude prihľadať na tú žiadosť a nárok nebude poskytnúť. Ale ja budem teraz trochu taký prízemný. Mňa zaujíma koľko, to znamená, akú výšku môžem požadovať a získať ako odškodné. Áno, táto výška je presne stanovená zákonom. Je to zákon číslo 215 z roku 2006 o odškodňovaní obetí násilných trestných činov. Stanovuje sa maximálna výška. Maximálna výška, bez ohľadu na to, akékoľvek by bolo veľké to zavinenie, respektíve tá újma na zdraví, je 50 násobok minimálnej mzdy. Čiže to rozpätie je teda od 0 do 50 násobkov minimálnej mzdy. Platí ale podľa zákona, že vždy sa poskytne 50 násobok minimálnej mzdy, ak došlo k úmrtiu. Pretože ten nárok majú aj pozostali potom poškodenom. Rodič, manžel, dieťa, rodič alebo osoba odkazaná výživou. Potom tiež platí, že pri tých sexuálnych trestných činoch vždy bude odškodnenie morálne v podobe finančnej výplaty a to bude vždy 10 násobok minimálnej mzdy. Čo všetko treba pripojiť alebo pridať k takejto žiadosti o odškodné? O tom sa už budeme rozprávať v tom nasledujúcom vstupe. Dovtedy je vám pán docent k dispozícii na telefonickej linke, takže ak máte akékoľvek otázky na túto tému, ktorú dnes v Teleráne rozoberáme, tak nech sa páči, telefonujte mu. Zatiaľ ďakujem. Budem sa tešiť. Ďakujem. Pekný deň. A teraz vám tiež prezradíme, ako sa to dá, pretože máme tu právnu poradňu s docentom Branislavom Friedrichom. Príjemné dobré ránko. Dobré ráno. Dnes sa budeme venovať, alebo venujeme sa odškodneniu obetí násilia. Povedzme si, ak už teda splníme tie isté požiadavky, stihneme to v danej lehote, teda do pol roka sme si rozprávali, áno, do 6 mesiacov, to je veľmi dôležité, by sme mali zažiadať o takéto odškodnenie. Čo všetko by mala tá žiadosť obsahovať? Žiadosť musí byť podávaná písomne, podáva sa prostredníctvom formuláru, čo je také zľahčenie pre toho žiadateľa je, že formulár existuje, je vytvorený Ministerstvom spravodlivosti, nachádza sa buď na samotnom ministerstve, treba prísť a prevziať si ho, alebo na internetovej stránke a ten formulár potom teda vedie toho žiadateľa o ten nárok, čo je potrebné vyplniť. Dôležité je ale dbať aj na prílohy potom tohto formulára. Prílohou vždy rozhodne musí byť rozsudok. Rozsudok trestného súdu alebo trestný rozkaz, právoplatný, ktorým došlo k odsúdeniu toho páchateľa, teda už toho obvineného a vinného, tej vinnej osoby. A ďalej prílohou musí byť lekárske posúdenie. Posudok lekára o bolestnom, alebo teda náhrade bolestného, alebo náhrade sťaženia spoločenského uplatnenia, škody na zdraví. A veľmi dôležité je tiež v prípade, že ten žiadateľ nie je samotný poškodený, lebo bohužiaľ stane sa aj to, že následkom je smrť toho trestného činu, tak v prípade, že to je manžel, alebo dieťa, alebo rodič, tak je potrebné preukázať ten príbuzenský vzťah. Takže potom prílohou bude napríklad rodný list, aby bolo preukázané, že naozaj som tým nástupcom právnym po tomto poškodenom, ktorý zomrel, bohužiaľ. Nejaká fotodokumentácia, nič také tam netreba priložiť? Fotodokumentácia nie, ale čo je veľmi dôležité povedať,
aj zo zákona, v zmysle zákona, ten žiadateľ je povinný spolupracovať s tým ministerstvom spravodlivosti a oznamovať mu aj po podaní žiadosti všetky dôležité informácie, ktoré môžu mať vplyv na posúdenie toho odškodného, toho nároku. Takže ak by ministerstvo zvážilo, že nejaká fotodokumentácia bude potrebná, vyžiada si ju od toho žiadateľa, tak mal by ju poskytnúť, mal by spolupracovať. Ale aj sám z vlastnej iniciatívy, ak vie, že sa niečo zmenilo, aj keď ho ministerstvo nežiada, mal by komunikovať, mal by poskytnúť tieto informácie ministerstvu. No a aký je postup spomínaného ministerstva? To znamená, ako dlho to môže trvať napríklad? Ministerstvo spravodlivosti by malo o tom nároku rozhodovať bez nejakého zbytočného odkladu, omeškania. Ak nenastanú nejaké zásadné prekážky, ktoré bránia tomu postupu, malo by sa rozhodnúť efektívne čím skôr. Nakoniec ide o delikátnu situáciu. Ten poškodený to prežíva určite mimoriadne osobne. Je ale dôležité povedať, že to ministerstvo najprv preskúma ten obsah tej žiadosti, aj z tej formálnej obsahovej náležitosti obsahovej stránky. Preto je dobré naozaj nehať záležať na tom spracovať tú žiadosť správne, presne, aby potom nemuselo dochádzať k nejakému dlhému vysvetľovaniu a neoddelovalo sa to ten nárok. A ešte dôležité je povedať, ak by aj ministerstvo zamietlo tú žiadosť alebo čiastočne zamietlo, je možné potom ten nárok uplatňovať pred súdom. Je možné žalovať Slovenskú republiku a zastúpiť ministerstvo spravodlivosti a žiadať súd, aby on rozhodol teda o tom nároku, aj keď ministerstvo to zamietlo. Pán docent, ďakujeme veľmi pekne za tieto rady. Vždy druhý štvrtok máme pravidelnú rubriku Často nevyrieši. Často veru nevyrieši, ale právne služby v povedomí človeka by to vyriešiť mohli a práve preto sme veľmi radi, že tu máme pána docenta Branislava Friedricha z advokátskej kancelárie Friedrich Palko SRO. Dobré ráno vám prajem. Dobré ráno. Vítajte medzi nami. Dnes sa budeme rozprávať o zdravotnom postihnutí, respektíve o ľuďoch, ktorí sú zdravotne postihnutí a štát v tomto prípade úplne na mieste im má poskytnúť nejakú kompenzáciu finančnú napríklad, alebo proste nejaké zvýhodnenie. Poďme sa ale rozprávať teda úplne presne konkrétne na tému kompenzačných príspevkov. Tak kto konkrétne má nárok od štátu na spomínané kompenzačné príspevky? Áno, skutočne, ako ste povedali, zákon myslí na to, ako zvýhodniť alebo kompenzovať znevýhodnenia sociálne dôsledky ľudí, ktorí sú zdravotne postihnutí. Predovšetkým myslí na ťažko zdravotne postihnuté osoby a teda tieto kompenzačné príspevky smeruje k ním. Kto je tou ťažko zdravotne postihnutou osobou? Zákon stanovuje. Ťažko zdravotne postihnutou osobou je osoba, ktorej miera funkčnej poruchy je najmenej 50%. Je to veľmi asi zložito. Miera funkčnej poruchy, čo to je miera funkčnej poruchy, stanovuje opäť zákon tiež zložitou poučkou, v konečnom dôsledku nie je až tak ťažké alebo nevysvetliteľné. Miera funkčnej poruchy znamená akési zmyslové, telesné alebo duševné nedostatky, ktoré tá osoba proste má oproti zdravej populácii, oproti zdravým ľuďom. Čiže napríklad niekto, kto vidí iba na jedno oko, to už spadá do tejto kategórie? Jednoducho, či 50% jedno oko? Zákon je takto všeobecný, aby postihol čo najviac možných prípadov, čo najviac ľudí so zdravotným postihnutím. Zmyslové, duševné, telesné nedostatky. Napríklad. Dobre, keď hovoríme o tých kompenzačných príspevkoch, aké sú? Aké vlastne kompenzácie, či už finančné alebo možno materiálne, existujú a ktoré štát by mal poskytnúť? Štát stanovuje naozaj rozsiahly systém, viacerými zákonmi rozsiahly systém kompenzačných príspevkov. Myslím si, že je to možno aj na škodu v tom zmysle, že tí ľudia sa menej orientujú potom v tom systéme. Je to možno trochu pre nich neprehľadné. Aj keď tie informácie existujú, až sú šírené úradmi práce, sociálnych vecí a rodiny alebo potom ústredím práce, sociálnych vecí a rodiny. Takže veľmi dobré je, ak sa chcem zorientovať, chcem poznať, na čo všetko mám nárok, aké kompenzačné príspevky by mi mohli byť priznané, orientovať sa a adresovať svoje žiadosti práve na úrady práce, sociálnych vecí a rodiny, alebo sa pozrieť na webovú stránku úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, kde sa dá zorientovať aj v žiadostiach, vzoroch, podaniach, ako žiadať vôbec tieto kompenzačné príspevky. Jedna vec je, že mám na nejaký nárok, druhá vec, ako ho vôbec môžem uplatniť. A ešte je dôležité veľmi povedať, že naozaj každá tá miera funkčnej poruchy je podmienená diagnostikou a je podmienená posudkom posudkového lekára. Takže musím sa rozhodne nechať vyšetriť posudkovým lekárom, ale a toto je vlastne ten základ na to, aby som mohol žiadať ten kompenzačný príspevok. Pán docent, vy ste aj povedali, že je to dosť neprehľadný, celá tá spleť legislatívy, samozrejme jednotlivých príspevkov. Už vieme, kam sa obrátiť, ale je predsa len niekto, kto by mi poradil ešte predtým, než pôjdem za úradníkom, lebo ja to predsa len vnímam úradníka ako toho, ktorý je na druhej strane toho brehu, hej, a možno nechce mi úplne 100% výjsť v ústrety, ale sú isté práva, na ktoré mám ja nárok. Je niekto, kto by mi s tým vedel poradiť ešte predtým, napríklad ako konzultujem?
Tu je potrebné osloviť niekoho, kto má naozaj zásadné, široké, komplexné právne vedomie o tejto matérii kompenzácií. Môžu to byť rôzne občianske združenia, ktoré sa venujú tejto problematike, podporujú osoby s ťažkým zdravotným postihnutím. Možno by to mohol byť aj samotný lekár, ak má nejaké to právne vedomie a vie teda posúdiť aj nadväznosť kompenzačných príspevkov na tú konkrétnu diagnózu, o ktorej teraz práve rozhodoval, ktorú diagnostikoval, ktorú lieči. Mohli by to byť samozrejme právne kancelárie, prípadne viem si predstaviť aj pomoc zo strany Centra právnej pomoci, verejného ochrancu práv. A tak ďalej. To je ale tá orientácia v tej právnej otázke. Potom je to všetko spojené už s tými lekármi a diagnostikou. K tomu sa ešte dostaneme. Pán docent, zatiaľ ďakujem veľmi pekne. Ešte jedna minimálne 100% zaujímavá téma tam je. Napríklad mám pocit, že mám nárok, ale nepriznajú mi. Čo v takom prípade robiť? Aj o tomto sa budeme rozprávať. Ak máte akúkoľvek otázku na pána docenta, nech sa vám páči. 026827 a 4 štvorky. 4 štvorky, naša rubrika. Ako sa to dá, samozrejme, k dispozícii. Pán docent, taktiež, nech sa vám páči. Využite to. Ďakujeme zatiaľ veľmi pekne. Ďakujeme. No ja som sa už rozprávala. Leni, ďakujem ti veľmi pekne. My tu máme pravidelnú rubriku, samozrejme. Často nevyrieši, práve preto tu máme pána docenta Branislava Friedricha z advokátskej kancelárie Friedrich Palko SRO, aby nám poradil, čo to vyrieši. Keď čas nie, tak čo alebo kto. Konkrétne dnes sa rozprávame o zdravotne ťažko postihnutých osobách, ktoré získavajú alebo majú nárok a právo žiadať od štátu isté kompenzácie. Už sme si načrtli zhruba, že aké kompenzácie to sú. Vám telefonovali naši diváci. Chcel by som vedieť, čo ich najviac oslovilo pri tejto téme. Najviac otázok smerovala k tomu, ako sa dostať k tým kompenzačným nárokom. Vtedy, ak povedzme v tom prvom stupni, tak povediať na tom úrade práce, sociálnych veciach a rodiny som neúspel. Podal som si tú žiadosť, dokumentoval som, dal som prílohy, ale napriek tomu proste mi nebolo vyhovené. Úrad má nejaké dôvody, prečo teda nevyhovel. A čo mám robiť? Mám to nehať tak, tí ľudia v tom telefóne boli značne demotivovaní niektorí. Tak treba povedať, že celé to konanie o tých kompenzačných príspevkoch je správnym konaním. Sú tam nejaké výnimky, ale môžeme takto všeobecniť, čo znamená, že tam platia lehoty, že ten rozhodovať v čase, spravidla do 30 dní, ale zároveň to znamená aj to, že je možné používať opravné prostriedky, teda proti rozhodnutiu sa môžem odvolať. Je teda dobré zvážiť naozaj tie dôvody, ak si myslím a som subjektívne presvedčený, že mám pravdu, že to postihnuté tu je, že mám tie sociálne dôsledky sú zásadné, potrebujem proste ten kompenzačný príspevok, tak podať to odvolanie. O odvolaní potom rozhoduje ústredie práce, sociálnych vecí a rodiny, čo je teda ten nadriadený orgán nad úradom so sídlom v Bratislave. No a v prípade, že by ani ústredie nerozhodlo pozitívne, potvrdilo rozhodnutie toho prvostupňového orgánu úradu, tak stále je tam ešte možnosť preskúmania týchto všetkých rozhodnutí úradov súdom. Je to tzv. Konanie o preskúmaní zákonnosti rozhodnutí týchto správnych orgánov. A ten súd potom môže odpovedávať tie veci, preskúma, ak zistí, že je naozaj nezákonné, môže tie rozhodnutia zrušiť. A čo je ešte veľmi dôležité, zároveň vyjadrí právny názor, povie tým úradom, ako to treba rozhodnúť. A tie úrady potom nemôžu ustúpiť od toho. Facto, áno, je to nejaké usmernenie. A tie úrady ale nemôžu potom ignorovať to usmernenie. To je tá výhoda potom pre toho poškodeného. Pán docent, ja som spomínal, že toto je veľmi komplexná téma, samozrejme strašne veľa otázok. Som si 100% istý, že ešte bude prichádzať. Tak práve preto ja vytvorím priestor na to, aby naši diváci sa na vás mohli obrátiť. Pokiaľ máte akúkoľvek otázku na pána docenta, tak nech sa vám páči. Či už zdravotné kompenzačné príspevky alebo čokoľvek iné, ale predovšetkým dnes je to táto téma 026827 a 4 štvorky. Ďakujeme. Ďakujem. Nech sa páči.